Jaro, neskúš to takto dávať, skúš za teraz takto, vieš? Tak, takto máš ten, tak tam skúš najebať. Jak? Ja každý raz dám tak isto do piče. Jaro, takto daj. Nepomáhľaj sa, normálne si to nadstav, vieš, nachystaj a potom, je. Učíš, a rameno dáme takto dohora, vieš? Zhora to tam je vnúť, ne? Vieš? No. To bude. Nebude to. Úplne tle. Chlapci, nenormálne.